Ja som hlavný po tej Čo to? Však ruku mám suchú! Nej, pizďu! Áno, vidí. Schránik. A to, čo som kúpil v tom Kauflande? Nesažívané staré kolena! Svinia jedna! Zabijem také, vlastne už si zabité. Pád! Porychlo sem! Idem! Čo chceš? Tu v kuchyni, ty somár! Dobre, no, čo chceš? Že sa to kurá šminka! Pozri sa! No, to je záhada. No, ozaj sa to ako šmíka. No, A však chytaj to! no však snažím sa. Aj jeho! No však ale... Že to vidí. Au! Skoč na to! Neskočil. Skoč! Však si mi rozbil okno! Hopa. Pozri sa! To čo si mal? Však som mal v Kauflande mali zľavu! Jaj? 99%! No poď sem. Dočkaj, Okno však... máš klišťa! No, som kúpil z Kauflandu. Nie na, no, od zomára! Nie. Dobre, No, to. idem to zebrať. Ja čo ma táháš? Však to berem. Ja ty jo! Drž to. Aj pičo, aj tvoje okno si mi rozbil! No však, ale... Drž to, idem pre ďalšie kurá. Chod pre ďalšie kurá. Idem. No, čo to je? No, na. Dobre. Aj, počkaj. Mám tu tak, mám otvárať. Si nezebral. Z Kauflandu. Nech sa páči. Dober to. No. Viediš, aké kurátko? Dobre, meč. Však A to čo je? sa traf, ty krivý. A čo to je tupé? Však. Au, aj. Aj, hovno. No na. A, raz, Kamo? ty chodíš do postele 2 mesiacov naraz. Ja? Však si... No to je na hovno, kura, no. Je, pre ďalšie. To si odkiaľ zebral. Z tému. Dočkaj, ide pre ďalšie. Z tému. Kura. Dobre. No, na. A. No to si ale až moc. som sa pritačil. Idem pre ďalšie. Ďalšie. Však sa ani nenajem. Na. No. Máš. Dobre. Čo to je tupé? Lukáš! Zavrtáme! Odkiaľ zebral? Natáhni to a daj to tam. Nech sa páči. Jaj? No dobre teda. Však ale som tam nemestí. Ale čo si? Čo si? Sme to ako debilno urobili. Ale pozri sa. Odrežeme a máme hotovo. Však ale to čo si nechal? Ale dobre, že sa z toho aspoň najeme. To si strč do rity. Aspoň mi oko ešte rozbiješ. Na, Ale no daj na vrta. vrtaj. Dobre, je to tam. No, to tam strč. Dobre, ideme grillovať. Konečne. Už som hladný jak bernácky pes. Môžeme ísť. Idem to sa pojiť. Choď. To je krátke. Otáhnem to. Môj grill! Bože, ty si Však som ho kupoval z tému, stal 10 eur. Vracujem to. Voilà. Odkiaľ máš? No to som ukradol Aničke, obedva. Aničke? No, už je stará pani. No, to je jedno. Tak dobre. Aha. Zapálime svíce a môžeme grillovať. Počkej, na tomto sa nič neomarí. No, to Idem pre môj je... specialitky. Mám plamenomet. To si odkiaľ zebral. Z tému. Z tému? Áno. Upečeme to kúra. No grilluj to. No to si trošku prepálil. To som trošku prepal, že to sa Bože môj, z toho ty sa ani nenajem. Však Máš ale... v dority. Počkaj, musíš mysleť jen pre niečo. Knihy. Na čo sú tie knihy? Neviem, počkaj, neviem, som tu mal stavebnú knihu. No, nič. No, už mám. Dobre, ukáž. Grill, pozri sa. Ideme stavať. Poďme. A my to najprv dáme hore. No daj to tam. Však to stojí. Dobre. Idem, chod na rade. Dobre, merám, aj ty meraj. Toto nemerám, no. To sme nemerali od strednej školy. No však
2 cm krát 8 mm. No a jaká pekná kniha. No, dobre. No, nameráme. Ideme. Máme pre betón. Ideme. No, tak. No, skoro ja veľký betón. Však sa to nevejde. A ja s tým zohný. Jaj. A dobre, ideme. Najprv spravíme betón. No, dávaj. Tam. Daj to tam, dobre. Idem to len na Daj ničke. tam múku a vodu. Mučka, vodička. Dobre, zamýšľam. Hod to a Aha. bude to však ako sopeľ. A drží. Nedrží. Chod pre múku do kuchyne. Idem. Rešu. Však už není. Však ale v kuchyni je 10 rokov prešla. Ja je v kuchyni. A, tu máš, no. Zas bola akcia v No, Kauflande. zás, ale už to asi ten rok prošla. Jak celý rok 10 rokov. No, hod to na stenu. Uvidíme, čo sa stane. Drží ako sopeľ. Môže byť. Ideme to dobre. Dáme to tam na zem. Musím sa tam lieť. Dobre, aj vidí cihly. Tu máš, Ja. tu máš, Dík. tu máš, tu máš, tu máš, tu máš, tu máš, Dík. tu máš, tu máš, Dík. tu máš, Dík. tu máš, Dík. tu máš, Dík. tu máš. Dík. A padá to! No však tam daj cihly. Dobre, ty debil, dobre. Na, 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 na. Tu máš. Dobre. Ideme lepiť ďalej. No, No, dávaj. lep to. Nebetónuj mi ruku, ale. No sorry. Máme tam cihlu a hotovo. No, Iškráp kýbel. vyškrábem. Tu máš cihly. No, dal som ich tam. No, dobre. Dobre, grill máme hotový. Ideme pre kura. No mňa cihne, kde sa podajú všetky kuratá? Bože, dejme sú kura. Však kde sú len tí kuratá, však Kde sú kuratá? my že sme A všetky čo budeme obal grillovať? No nie, však to sa z toho sa nenajeme. Pozri sa ten bidec. Ježišmária. No čo teraz? Čo teraz, pravda, no? Však máme ešte špekačky zo včerajška. Daj to sem. Hej! Svoje! Naražeme. Dobre. Tam to Daj dám. do grillu. Tak, áno. Ale sme myšikulovia. Paráda! Paráda, no. Jaj, susedko. Krásne grillovanie. Máš pravdu. Sice som hlavne ako bernánsky pes, ale nevadí. A však tu grillujeme. Ježiš! Čo to čmudí? Čo to čmudí?